Prečo Kinit? Prečo si ty do toho išla? Lebo tu na Slovensku niečo chýbalo. A nevedeli sme celkom, že čo to je. Tá chýbajúca súčiastka, ktorá v iných krajinách, kde sa považujú tieto krajiny za veľmi silno inovatívne, je a u nás nie je. A našli sme, že je to Kinit. Je to o rozvoji talentu, o prepájaní, o tom, že AI mení svet spolu s Kinitom. Bol nejaký kľúčový moment, pri ktorom si mala pocit, wow, asi sme to dokázali? Jeden nie, určite, pretože my hráme nekonečnú hru, ktorá nemá víťazov a hru, ktorá nemá porazených. A tak každý jeden malý krôčik, ktorý má zmysel, je také malé wow. A aj to, čo sa podarí, ale hlavne aj to, čo sa nepodarí, pretože čím viac chybu robíme, tým viac sa máme šancu učiť a to musíme robiť dobre a rýchlo.